Čítali ste knihu Zvieracia farma od Georgea Orwella? Inšpirovala ma k môjmu súkromnému rozdeleniu politikov a k prirovnaniu týchto kategórií k zvieracím druhom podľa spomenutej knihy. Myslím si, že existujú 4 kategórie či skupiny politikov. Prvá skupina. Múdry a slušný. Zvierací vzor osol. To sú politici, ktorí sú veľmi vzácni, snažia sa úprimne pracovať a nekradnúť. To je asi to 1% politikov. Druhá skupina. Hlúpi a slušný. Zvierací vzor ovca. To sú politici, pri ktorých je najlepšie, ak sú úplne pasívni. Ak sa dostanú do nejakej exekutívnej funkcie, tak tam väčšinou spôsobia úplnú katastrofu. Ale pritom oni sú presvedčení, že je všetko v poriadku, lebo oni robili všetko, čo mohli a vedeli. Tretia skupina. Hlúpi a neslušný, alebo zlý. Zvierací vzor hyena. To sú politici, ktorí sa vrhnú po hlave do všetkého, čo uspokojí ich túžby a je im jedno, aké to má dôsledky pre spoločnosť a v konečnom dôsledku aj pre nich samých. Štvrtá skupina. Múdry a neslušný alebo zlý. Zvierací vzor sviňa. Tí sú najhorší. Sú dosť múdri, aby všetkých oklamali a presvedčili, ale pritom robia všetko iba vo vlastnom záujme, v snahe pomôcť sebe a svojim blízkym na úkor štátu a všetkých občanov. Dominantná vlastnosť, extrémne sebectvo a chamtivosť. A obávam sa, že táto kategória je najpočetnejšia.